My nemáme záujem škodiť Slovensku. Naopak, máme záujem všetky naše skúsenosti použiť na to, aby sme ľuďom pomohli. Takže tieto nálepky ja neberiem a ani sa nemením s nimi v žiadnom prípade zaoberať. Ale, pán redaktor, viete, že náš pohľad na pani prezidentku je veľmi kritický a ja sa tým vôbec netajím. Tak asi nechcete odo mňa, aby som teraz utekal do prezidentského paláca a klopal na dvere. Pani prezidentka Slovenskej republiky má podľa ústavy Slovenskej republiky povinnosť ústavnú zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Sú tu voľby, je to nejaká úradnícka vláda, ktorá nemá mandát Národnej rady. Čiže pani prezidentke musí záležať na tom, aby vznikla na Slovensku na základe výsledkov demokratických parlamentných volieb nová vláda. Čiže to nie je nič ani hanebné, ani ponižujúce, keď hovoríme, že my čakáme na poverenie pani prezidentky. Ja by som rád išiel do rokovaní s tým, že tu je zhoda, pokiaľ ide o hlavu štátu a pokiaľ ide o víťaza parlamentných volieb, že vládu by mal zostavovať víťaz parlamentných volieb. To je celé. Ale asi by to bolo smiešne, keby sme teraz všetci utekali, že pani prezidentka, ja viem, že je nedeľa, už ste možno po obede, to takto nefunguje. Pani prezidentka má svoje povinnosti, my máme svoje povinnosti, budeme čakať na poverenie pani prezidentky. Dovtedy nemá žiadny význam rokovať o čomkoľvek. Pán redaktor, myslím si, že veci fungujú aj mimo nejakého znenia ústavy Slovenskej republiky, alebo je konkrétny článok ústavy a sú nejaké pravidelné veci, ktoré majú fungovať. Ja si myslím, že zajtra dôjde k nejakým kontaktom aj medzi stranami, ale my nezačneme žiadne rokovania, pokiaľ ide o zostavenie vlády, pokiaľ nebudeme mať poverenie na zostavenie vlády. Pani prezidentka predsa vidí výsledky volie a vie, že sú tu dve možnosti zostaviť vládu, pokiaľ ide o smer. Dokonca možno aj tri, takže ja by som to teraz nekomentoval. Mr. Fitzgerald, in several statements you mentioned that you will stop migration, and I would like to ask you how you will do it. No, stop migration. Ah, migration. Sorry. Ak bude smer súčasťou vlády, keby k tomu došlo, na prvom rokovaní vlády schválíme vládne nariadenie, ktoré obnoví kontroly na hraniciach s Maďarskom na zelenej hranici. Pani redaktorka, ja teda mám také normálne vzdelanie, ale nerozumiem tomu, že Slovensko s Českou republikou vytvára spoločné patroly policajné, aby migranti neprechádzali zo Slovenska do Českej republiky. Čiže my chránime Českú republiku pred migráciou a pritom nechránime Slovenskú republiku pred nelegálnymi migrantmi, ktorí prechádzajú hranice medzi Slovenskom a Maďarskom bez akýchkoľvek problémov. Takže ešte raz. Jedno z prvých rozhodnutí vlády musí byť vládne nariadenie o obnovení hraničných kontrol s Maďarskom. A áno, povedal som to a stojím si za tým, nebudú tu pekné obrázky. Bude treba použiť aj silu na to, aby sme vyriešili problém s migrantmi. Marek Biro, Aktuality. Pán predseda, v nahrávkach z odpočúvanej chaty ste povedali, citujem, ja si nechávam 10% energie na pomstu. Ak zostavíte vládu, má sa niekto obávať pomsty? Pán redaktor, nebudem sa teraz baviť v pozíciách pomsta alebo nepomsta, ale budem sa baviť v pozíciách štandardných podmienok na výkon funkcie. Prosím, teraz zabudnite na to, že ste redaktorom Aktualít a dajte sa do polohy obyčajného, normálneho občana Slovenskej republiky. Môže byť na čele policajného zboru pán Hamrán, ktorý neprešiel výberovým konaním a kvôli nemu bol zmenený zákon? Môže byť na čele špeciálnej prokuratúry právoplatne odsúdený páchateľ a podvodník? Človek, ktorý nás nenávidí? Bývalý politik? To sú elementárne veci. My teraz nehovoríme o žiadnej pomste, hovoríme o elementárnych veciach. Nemôžete mať na čele špeciálnej prokuratúry, ktorá môže zničiť život tisícom ľudí na Slovensku, človeka, ktorý je podvodník. Jednoducho to nejde. A právoplatne odsúdený páchateľ. Toto je pomsta, keď povieme takúto elementárnu vec, keď povieme, že kvôli Hamranovi bol zmenený zákon, aby prešiel za prezidenta policajného zboru,
tak asi to nie je v poriadku. My o ničem inom nehovoríme. Aby nastúpili do týchto funkcií ľudia, ktorí tam patria. Takže aká pomsta? Nič iné nehovoríme. Takže môžeme čakať zmeny na týchto postoch. Prosím? Môžeme čakať zmeny, že na policajnom uvedení policie. Ak ste nás počúvali dva roky, čo sme rozprávali, ak bude Smer vo vláde, tak nepochybne tieto dve pozície musia byť vymenené okamžite. To je celé, čo môžem povedať. Tak snad nehovorím teraz nejaké tajomstvo, sme to hovorili tisíckrát. Tisíc, je to verejná vec. Ja teraz tu nejdem na vás, že je po voľbách a teraz ideme robiť nejaké veci, ktoré tu neboli povedané. Presne opakujem veci, ktoré sme tu povedali a hovorili dva roky pred parlamentnými voľbami. Máte ešte nejaké otázky? Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ešte raz Slovensko, ďakujeme pekne. Všetko dobre, dovidenia. Denník N4. Neutekáme, takže. Ešte kde je otázka? Denník N4. No. Ja nechcem, aby boli nejaké veľké rozdiely medzi tým, čo sme povedali pred voľbami a po voľbách. My sme jasne naznačili, že našim cieľom nie je robiť nejaké základné zmeny, pokiaľ ide o infraštruktúru orgánov činných trestnom konaní. Ako tieto orgány sú tam a zostávajú tam. Ja neviem, ja si teda nepamätám, že by niekto zo Smeru hovoril o nejakom rušení špeciálneho súdu alebo špeciálnej prokuratúry. Nám ide hlavne o to, aby tam neboli ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť. Pani rektorka, znovu. Veď to je hanba na celý svet. To je hanba na celý svet, že na čele špeciálnej prokuratúry stojí takýto človek, aký stojí. To je celé. Ale my sme nikdy nepovedali, ani to teraz nehovorím. Dokonca som bol prekvapený pomerne jasnými vyhláseniami strany Hlas, ktorá hovorila, že je pripravená ísť do reformy týchto orgánov, že si vedia predstaviť úrad špeciálnej prokuratúry ako jednu zo sekcií alebo odborov na generálnej prokuratúre. A to hovorí Hlas, nie my. My sme hlavne pripravení na výmenu ľudí. No znovu, asi, ja neviem, však prosím, pochopte nás, tak asi tam nemôže sedieť nejaký Repa, Šurek, Lipšic a ďalej, nemôžu tam sedieť. Sa spreneverili svojmu postaveniu, musia odísť odtiaľ. Nikto ich nebude zatvárať, to je vec orgánov činných trestnom konaní, ale politicky, alebo boli politicky zriadení. Predsa Lipšic bol zvolený v Národnej rade. To nie je nejaké rozhodnutie nejakého expertného panelu, ktorý povedal, že najlepší špeciálny prokurátor bude tento. Matovič vybral Lipšica ako svojho kamaráta, aby tam robil špinavú robotu. Takže my hovoríme o tom, to o ničom inom, musí odísť. A ak sa tvárite, že Lipšic je najlepší na svete, tak potom krivíte obraz fungovania orgánov činných trestnom konaní. To jednoducho nejde. Takíto ľudia tam nemôžu byť. On je nenávistný, zlý človek. Nenávistný, on nás nenávidí. Ako môže byť špeciálny prokurátor človek, ktorý nenávidí politikov a podľa toho sa aj správal k nám? Tak to je celé. To je celé. Generálny prokurátor Slovenskej republiky sa stal kariérny prokurátor, ktorý prešiel pani redaktorka od radového čakateľa cez prokurátora okresnej prokuratúry, námestníka okresnej prokuratúry, okresného prokurátora, námestníka krajskej prokuratúry, krajského prokurátora, až teda prišiel na generálnu prokuratúru. To bol kariérny prokurátor a mimochodom veľmi dobrý. Takže ja nemám absolútne dôvod ho spochybňovať, ale v prípade pána Lipšica to bolo politické rozhodnutie. Dúfam, že nechcete porovnávať voľbu pána Čižnára s voľbou pána Lipšica. Ako nebláznite, to sa nedá porovnať. Absolútne. Špekulatívne otázky. Čakáme na poverenie pani prezidentky. Ja nemám dôvod sa teraz špekuláciám vyjadrovať. Naozaj na to nie je dôvod. Ešte je nejaká otázka, aby ste nepovedali, že sme utiekli. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem pekne, že prišli. Pekný deň. Ďakujem. Ešte jedna otázka. Ešte. Ja možno tak na záver takú milú otázku, nebol som tu zase, že tu tlačil, tak tá otázka bola, ospravedlňujem sa. Komu by ste sa chceli za toho posledného 3,5 roka okrem vašich voličov ešte poďakovať? Vy ako pán predseda Fico. Viete, my sme teraz chvíľku sedeli hore u mňa v kancelárii a pozerám sa na každého z týchto ľudí a každý do toho Smeru niečo priniesol. Ja by som teraz musel ísť jeden za druhým, pokiaľ ide o tých 700 000 voličov, čo volí Smer, ale možno vyberiem jedno meno, aby som teda to povedal. A nech toto meno je vnímané, ako keby som povedal meno každého jedného voliča, sympatizanta a podporovateľa Smeru. Máme takého chlapca tu, ktorý sa volá
Alex Kováč, ktorý nám strašne pomáhal s vecami. Tak prosím, nech celé Slovensko berie meno Alex Kováč, ako keby sme ďakovali celému Slovensku. To chcem teraz tak povedať. Ja mu takto zatlieskam, lebo bol brutálny. Ďakujeme pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.